Prečo by ste mali prehodnotiť Petra Pellegriniho ako prezidenta? Predstavte si, že zveríte svoju záhradu roju kobyliek a očakávate, že vám rozkvitnú kvety. Zoznámte sa s Pellegrinim, majstrom v tom, ako veľa rozprávať a nič nepovedať. Jeho tlačové konferencie? Skôr on-man show, kde sa vyhýba každej zodpovednosti. Korupcia? Je taký čistý, že v porovnaní s ním sa aj detský púder zdá nebezpečný. Pamätáte si na škandály s IT tendrami? Pellegrini bol vždy v popredí a obhajoval rozhodnutia tak pochybné, že by ste si mysleli, že neverí vlastným slovám. A čo transparentnosť pod jeho vládou? Skôr ako hororová scéna. Všetci vieme, že niečo je hrozne zlé, ale nevieme presne určiť čo. Jeho finančné správy by mohli inšpirovať detektívne romány plné záhad a nezodpovedaných otázok. Vodcovské schopnosti? Je profesionál v tom, ako sa obklopovať ešte menej kompetentnými ľuďmi, aby bol vždy najjasnejšou žiarovkou v miestnosti plnej vyhorených. Jeho rozhodovanie je také pevné ako želé. Vždy sa kolíše, aby sa vyhol skutočnej zodpovednosti. Je čas, aby sme požadovali lídrov, ktorí robia viac, ako len predávajú prázdne sľuby a ukazujú prstom inám. Pellegrini je jasným príkladom toho, ako nízko môžu politické štandardy klesnúť. Zabezpečme, aby naša budúcnosť nezostala v rukách takýchto osobností.